Ahojte moji milí, dnes by som sa s vami chcela podeliť o niečo, čo je pre mňa osobne veľmi dôležité, hoci o tom na sociálnych sieťach možno nehovorím každý deň. Keď sa pozriete na túto fotku, ktorú som urobila v našom kostole, možno vás ako prvé zaujme tá krásna Eucharistia alebo nápis nad oltárom Môj dom je domom modlitby. Tieto slova tam nie sú náhodou. Majú nám pripomenúť, že keď prekročíme prah kostola, vstupujeme do iného sveta, do sveta ticha, pokoja a Božej prítomnosti. Často sa v živote naháňame, máme starosti v škole, v práci, riešime vzťahy alebo svoje zdravie. Ja sama viem, aké je to mať hlavu plnú otázok. A práve sviatosť oltárna je pre mňa tým bodom, kde sa všetko stíši. Keď si sadnem do lavice a pozerám sa na svetostánok, pri ktorom svieti to malé červené večné svetlo, cítim neskutočný pokoj. To svetelko mi hovorí: Frederika, nie si na to sama, som tu s tebou. Je to miesto, kde nemusím nič hovoriť, nemusím nič dokazovať, stačí tam len byť a čerpať silu.